vítam vás dneska u nového videa. Dneska toto bude z hry Roblox a budeme tu hrať nejakú hru autovskú, neviem presne ako sa teraz volá. A ideme teraz Drag Race. Ideme sa učiť driftovať, čo nie je najľahšie driftovanie, hej, ale aj tak. Keďže hral som túto hru celkom dlho, už hrávam, som si povedal, že sa ideme naučiť driftovať, hej. Takže nejdem nám teraz o peniaze, ktoré vyhráme z tohto drag raceu, ale o to, že ako hlavne viem driftovať, hej. Tak. Ale tak, chcem vyhrať teda proti tomuto botovi. A podľa mňa ja mám rýchlejšie auto, dosť. Fajný drift som dal. Akože skúšal som tu nejaké tričky. No, šmykolo. To auto nie je ani kúsok do terénu. Lebo som dal, si kúpil za náhol na toto auto, aby som mohol proste driftovať na toto auto, som proste najlepšie driftuje. Tak prečo. Ale aj tak mohli by sme to vyhrať. Máme tam šancu, že to vyhráme. Takže idem sa snažiť, idem ako drag. Ale vyhrávam, čo je dobré. Som vral, že nejde o výhru, ale aj tak. Ja viem, že som myslel checkpoint, takže idem tam. Dobre. Tuto skok nebodaj. Tak, skok. No jasné. A som sa zasypal. Super. Mohli sme to ešte vyhrať, ale nejde mi samozrejme o výhru. O to, ako či to tam je. Ale tak je tam teraz také turba, že juj tak. A kto mal vedieť, že mám ísť tady? Ale vidím toho bota. Tam. Tu je. Dávaj auto. Chcem byť aspoň prvý, hej, lebo aby som vedel, čo mal z toho, hej. Ale complete 51% nie. Ale tuto to bolo najťažšie tam, driftovanie. Tuto je to také pohodové. Ale vyzerá to tak, že máme tak rovnako rýchle auta. Ale aj tak doháňam ho. Minule driftoval, tak to mi nikdy sa mi to nevydal. Tak to skúsim sa spomenúť. Tak. Celkom dobrý. Poďme rovno to spomenúť. Ty kokso, dobrý drifta som dal. Toto video bude také akože skôr rozprávacie a tak ďalej. Lebo už som strašne dlho nevydal video, tak musím lebo moje video predtým, čo som vydal trolling z Brookhavenu, tak ten mal akože, čo som videl 76 vyjadnutí mal. No, takže dobre. Ale tuto skúsim na drift, ale nesľubujem nič. Nedal sa dať. To nevydalo, ale tak celkom dobrý drift. Dáme ešte jeden drag race a myslím, že to je konec videa. Také menšie video natočím, až také videové.
ďalší. What the hell? Nechápem, čo tam bude byť. Dali sme to. Ukážem vám nejaké tieto tričky, juj. Jak sa tu točiť. Také mi nevydá. Napríklad teraz som nestihol zabrzdiť a vyletiť proste. Ale tuto urobíme takú otočku menšiu. No, hovorím, že ja som profesionál, treba sa točiť do učení. A v pohode celkom blústujeme. To. Ale toto je prvé video v tomto roku, akože. Ale aj tak, toto už je koniec videa, dajte like a odber a vidíme sa u nového videa, takže čaute.